Pekný dobrý deň, priatelia. Momentálne sa nachádzame vo vinárstve Montes, konkrétne v údolí Colchagua. To sme tuna, takže plus minus je to nejakých 200 km od Santiaga, kde sme sa dneska ráno presunuli. Nejaké 2,5 hodinky cesty, takže vlastne tu nás sídli spoločnosť Montes. Majú tu vinohrady, to sú vlastne označené tieto červené bodky, ktoré vidíte, ale ja možno, že by som chcel upriamiť na jednu dôležitú vec, ktorá sa mi teraz páčila po celej degustácii. Mali sme zatiaľ nejakých 10 vzoriek za sebou, ale čo mi pošlo do mojich chuťových buniek je tento Montes Carmenere. Je to od nich nové vínko, je to ročník 2020, nazvané ako Wings Montes. A vlastne, keď sa pozrieme do údolia, ktoré je hneď po mojej pravej ruke, tak všetko vlastne, čo vidíte, tak je to vysadené Carmenere. Tento Montes Carmenere bol zbieraný z týchto vinohradov, takže vlastne je to taká, povedzme, že novinka. A keď pozriete celé údolie, tak celé údolie vlastne je vlastnené spoločnosťou Montes, takže je to skutočne briliantné vinárstvo a dole je krásna reštaurácia, do ktorej sa o chvíľku ideme napapať. Takže toľko zatiaľ z vinárstva Montes. Na zdravie, páni.